18, 17, 16. Ty si taký špecialistuj! Čo? 5, 4, dobre, 3, ešte popre... 2... Dobre. Čo mám popredkávať? Ty čo si mu tu urobil? Však zavádzal. No, zavádzal. A čo som ti ako spravil? To, ty máš, ti hovorím dneska. Si dýchal tak. Však to sa nedal. Som mal pocit, že máš infarkt. Čo, dáte si zmerať tlak teraz? Nie, sa netreba merať, lebo praskne tlakové. Počkaj, ty tu už máš DJ-a, počúvaj ma. Tu už ti Skrillex rád. No jak sa cítite? Chalani, ako? Poď zmerať tlak. Bol to fakt masaker dneska. To mne ideš merať? Nie, váriť, ale už... Vášak, daj však, uvidím, ja som aký mám. Petrovi. To len funí, vieš. Ja mám smrteľný. Ja mám smrteľný. Záchranár.